Čaute, je tu ďalšie video, ďalší busy týždeň, ktorý vám celý zdokumentujem. Mám OG Snoopa na tričku, práve som donaharoval Reelsko, dával som do môjho filmového foťaku konečne Cinestill 800T. Veľmi sa naň teším, lebo už dlho som ho chcel vyskúšať. Bude o ňom samostatné video, tak si ho nenechajte ujsť. A Reelsko už je pravdepodobne na Instagrame, takže ak ste nevideli, tak si ho choďte pozrieť. Každopádne dnes je útorok a idem opäť s Ronym na jeho prednášku, ktorú budem mať tentokrát tu v Bratislave Space Up Coworking o 17:00. Veľmi sa na to teším a som zvedavý, čo opäť z neho vypadne, aké múdre slova. A tento týždeň ma okrem tohto čaká aj veľa ďalších vecí, takže si to nenechajte ujsť a poďme na to. Pamätáte z predošlého videa, kedy som mal polorozpadnuté topánky, tak to sa už zmenilo, lebo som si bol kúpiť konečne nové topánky, pekne. A ako už asi z mojich videí dobre viete, tak Rony chodí edukovať ľudí o tom, ako si budovať osobnú značku a ako predísť strachu z kamery. No a ja s Ronym chodím na tieto jeho prednášky hlavne kvôli tomu, že mu robím nejaký content na sociálne siete, robím mu z toho také fotky, krátke videá, ktoré vie on použiť ako reelska z tých prejavov a fotky, ktoré si vie dať na sociálne siete. Na tejto prednáške okrem Ronyho vystupoval aj Filip Kuna, ktorý mal tiež veľmi super vystúpenie, veľmi také povzbudzujúce, opísal tam hlavne ten svoj príbeh, tú svoju cestu, ktorou si on musel prejsť, aby sa dostal tam, kde je. Potom teda nasledoval Rony, ktorý presne hovoril o tom, čo som už spomínal. Bolo to super, bolo to rýchle a myslím si, že veľa ľudí to motivovalo začať tvoriť, veľa ľudí si od Ronyho pýtalo potom rady, keď bol už taký ten networking a bolo to také super. Čaute, dnes je tu ďalší celkom dosť produktívny deň. Ja som práve na ceste, čoskoro za Ronym do ofisu. Čakám mať dnes jedno natáčanie pre celkom dosť veľkú poisťovňu. Tuto v Bratislave, ideme do Dunajskej Stredy vlastne dneska. Natáčať spot pre jednu veľkú poisťovňu celkom na ich sociálne siete. A potom ma večer čaká ešte fotenie, na ktoré sa tiež veľmi teším a samozrejme, že vás berem so mnou. Proste ja extrémne milujem toto počasie teraz. Úplne je, že ideálna teplota na prechádzku, na hocičo proste vonku. A už keby bolo trošku teplejšie, už je to moc. A trošku menej, už by bola zima. Mariánska. No, takže Kobo je v školke, on sa zabaví, kým ja budem preč. A ja už mierím za Ronym do ofisu, takže let's go. Toto sú celkom dosť cool schody. Vedel by som si tam predstaviť nejaký photoshoot alebo také niečo. Tu je! Majú ide robiť kávu, ja idem si vybaviť meeting. Technika zbalená, ideme natáčať. Čo sú toto, jaké zumbovice? Jo. Čo sa týka tohto natáčania, tak išlo o natáčanie takého náborového videa pre túto poisťovňu, a to konkrétne v lokalitách Sereď a Dunajská Streda, kde sme vlastne tieto videá aj natáčali. Najprv sme sa presunuli do Dunajskej Stredy, kde bolo to natáčanie najdlhšie a povedal by som, že také najkomplikovanejšie, pretože tam bolo potreba natočiť veľa záberov, rôznych záberov, ktoré sa potom použili aj v tých ďalších videách a práve preto toto bolo také náročnejšie natáčanie.
ale bolo to tiež úplne v pohodičke, proste išlo to veľmi rýchlo, by som povedal. Ľudia boli super, bola tam dobrá atmosféra, smiech, taká príjemná atmosféra na natáčení, aká má byť. Následne sme sa presúvali do Serede. Toto bolo to asi najrýchlejšie natáčanie, nejaké hovorené slovo a takto. Čiže toto sme tiež zbúchali veľmi rýchlo. Dlhšie trvala samotná cesta do Serede ako samotné natáčanie. Po tomto natáčaní sme sa potom presúvali na poslednú lokáciu do Šamorína. Tam zatiaľ nie je pobočka tejto poisťovne, iba sa bude otvárať a toto video malo slúžiť presne na zohnanie nejakých partnerov na otvorenie tejto pobočky. No, máme na dnes dotočené Dunajská Streda, Šamorín a Sereď. Hotovo. A vyšlo to podľa mňa veľmi super, aj keď toho bolo viac, ako som čakal, ale vyšlo to super, takže som z toho happy. Každopádne môj deň ešte nekončí, ešte ma čaká fotenie, takže idem po psika, domov sa najesť a môžem ísť fotiť. Let's go. Kráčam domov cez mesto a rozmýšľam, že prečo sú tu nikdy nie žiadne autá, ani žiadne nechodia, že čas akurát, že 5 hodín, ktorý býva v meste Ponka. A mne vlastne nedošlo, že dnes je štvrtok a zajtra je vlastne veľkonočný piatok a všetci išli domov z Bratislavy, takže preto tu nikoho není. To ale znamená jednu super vec a že úplne všade teraz ľahko zaparkujem. No ja som práve zaparkoval a idem na to fotenie, ktoré som spomínal, len som doma nahádzal nejaké jedlo do seba, stihol som pozrieť chvíľku basketbalu a idem na to. Som na to veľmi zvedavý, aj keď najradšej by som mal už svätý pokoj a radšej ležal niekde doma v posteli a už len chilloval, ale teším sa na to, akože a chcem tieto fotky spraviť, takže let's go. Takže išlo o také sexy couple fotenie celkom. Bolo to super, išlo to jak po másle, mal som už dopredu nachystané a napozerané nejaké pózy, ktoré som chcel spraviť, čiže sme tieto pózy iba porobili, nafotili. Mne sa veľmi páči taký ten vintage look, sfotené s bleskom, mám to veľmi rád, takže sme išli do takéhoto niečoho, takýto look, fotky môžete takto vidieť pekne. Ak ste toto video dopozerali a chcem, tak vám veľmi pekne ďakujem, pretože pozrietie celého videa mi naozaj pomáha, aby ma viacerí ľudia mohli objaviť. Takisto mi prosím dajte do komentáru vedieť, či sa vám moja tvorba páči, čo by ste radi, aby som zmenil, o čom by ste možno chceli vidieť nejaké videá, to by ma veľmi zaujímalo. Čiže ďakujem veľmi pekne za pozornosť, ja idem editovať nejaké fotky alebo natočiť nejaké video. Vidíme sa pri ďalšom videu o týždeň, ktorý sa zatiaľ majte, čaute a ľúbte sa.